Ahoja, toto video je o základných cvikoch, alebo respektíve nejakom takom objasnení z môjho pohľadu, že prečo sú základné cviky toľko uprednostňované, prečo je tá mŕtvola, prečo ten drep a prečo ten bench sú zásadné, odporúčané pri získavaní nejakého objemu väčšieho. Prečo je to pre začiatočníkov odporúčané, samozrejme, tí by mali riešiť v prvom rade objem a základnú nervovú koordináciu. Teraz s tou nervovou koordináciou, to je v podstate podstata toho fenoménu základného cviku, pretože samozrejme nikto nehovorí, že izolované cviky sú zlé. Každopádne pravda je tá, že ten rozdiel izolovaného cviku a základného cviku je veľmi odlišný a to v niektorých momentoch. Každopádne to najpodstatnejšie je, že za výkonnosťou alebo nárastom svalovej hmoty je ukryté nielen preťaženie svalového vlákna a vyčerpanie, ale aj preťaženie nervového systému. S izolovaným cvikom dokážete cieľene, izolovanie, ako z názvu už vyplýva, exaktne zacieliť tú pozornosť, to znamená preťažiť ten sval ako taký, pohrať sa s jeho kontrakciou, to znamená stlačením, natiahnutím a tak ďalej. Možno lepšie ako u toho základného cviku, ale taký ten moment preťaženia nervového systému, akože ten sval alebo telo je plné nervov, tak tam nie je, hej. Toto intenzívne riešil, pokiaľ viem, najviac, alebo tak možno verejnejšie aj Dorian Yates, ktorý využíval tréningový systém Heavy Duty a ten bol možno najpokročilejší vo využití alebo v zohľadnení toho fenoménu preťaženia toho nervového systému. To znamená, že pri základných cvikoch nielen, že preťažíte konkrétny trénovaný sval, ale aj naviac popri preťažení nervového systému ešte môžete efektívne využiť pákový efekt ostatných svalových partií a svalov, aby v prípade už keď ten konkrétny sval trénovaný, alebo hlavný konkrétny trénovaný sval nevládze, tak zapoja sa ďalšie podporné svaly a tie dokážu maximalizovať vlastne to svalové preťaženie, ale aj v zmysle nervového systému, ktoré je priamo napojené a neoddeliteľnou súčasťou toho svalu alebo svalovej práce. To znamená, že využijete ako taký cheating ostatných periférnych svalových partií, ktoré samozrejme pri základných cvikoch sú v relatívne alebo v neporovnateľne širšom rozsahu zapájané do procesu toho cviku ako pri cvikoch izolovaných. Na ďalšej strane zaťažíte celý organizmus, v podstate pri základných cvikoch, ako sú najmä teda spomínaná mŕtvola, drep alebo bench, zaťažíte v podstate každý jeden sval na teli a tým pádom vytvoríte stres nielen na sval trénovaný alebo trénované svaly a svalové partie, ale aj na nervový systém. Ten je veľakrát kľúčový v tom, aby organizmus reagoval anabolicky a zvýšením alebo navýšením testosterónu a rastového hormónu a spustil v podstate všetky operácie, ktoré povedú k aklimatizácii, respektíve k prispôsobeniu sa tela na tú konkrétnu záťaž, respektíve na nárast tej svalovej hmoty. Hej. To znamená, nejde ani zďaleka len o vyčerpanie alebo odtrénovanie nejaké cieľenej konkrétnej svalovej partie, ale pokiaľ sa tu bavíme v komplexnosti a najmä pokiaľ sa bavíme o silových prírastkoch, pokiaľ sa bavíme o náraste svalovej hmoty,
tak jednoznačne ten trend inklinovať k tým základným cvikom, ktoré zaťažia, ako som spomínal, nielen trénovaný sval a svaly, ktoré budú podporné a nemusíte využívať tréningového partnera, akože ja cvičím bez tréningového partnera a myslím si, že nie som sám. Aj veľa špičkových športovcov, akože ja špičkový športovec nie som alebo nepovažujem sa za ňoho, ale trénovaním základných cvikov v podstate vy sami vycepujete alebo budete posúvať tie pomyselné hranice, pretože budete ad jedna môcť využiť tie ostatné svalové partie, keď ten hlavný cvičený sval zlyhá, a ad dva budete mať pekne nalajnovanú cestu k tomu, že vyždímate vždy o jedno, dve, možno tri, štyri opakovania viac, čo ale esenciálne a najmä pri základných cvikoch je uložené tu vo vašej hlave. To znamená, pri týchto cvikoch je skôr nevýhodou využívať tréningového partnera, pretože vy si sami zbúrate most a sami v hlave v podstate budete kalkulovať s tým, že keď vy začnete zlyhávať alebo nebudete môcť, tak ten tréningový partner vám pomôže. To znamená, že to je veľkou chybou, pretože práve to jedno, dve opakovania, kde vám niekto možno pomohol, a najmä pri základných cvikoch, tak práve tie by vás posunuli ďalej. A možno práve tie, ktoré jedno, dve vám on dopomohol, aj keď možno len v minimálnom rozsahu, tak práve preto vy ostanete presne taký istý ako pred tým tréningom a žiadny extra efekt sa neuskutoční. To znamená, toľko informácia o základnom cviku, o tej komplexnosti tých informácií, ktoré sú v ňom ukryté. Takže toľko z môjho pohľadu. Buďte fit.